go, Vaca, go! Tento zápas bol od začiatku hektický, aj z jednej, aj z druhej strany, s tým, že teda vy ste mali tiež nejaký cieľ, aby ste splnili. My tiež sme teda chceli do tohto zápasu sa pobiť ešte aspoň o to tretie miesto, aj keď už sme to nemali vo svojich rukách, tak ako aj vy. Ale chceli sme odohrať dobrý zápas. Táto sezóna bola pre nás veľmi ťažká, bojovali sme s niektorými klubmi tak aj tak, takže bolo to náročné, ale prišli sme sem dobre pripravení. To znamená, po taktickej stránke musím vyzdvihnúť celé mužstvo, že si splnilo to, čo sme chceli, a to sa nám aj darilo. Opäť presne v podstate po roku takýto zápas, kde sme v podstate museli vyhrať, ak sme chceli pomýšľať na nejaký úspech, teda v tomto prípade na postup. Áno, nemali sme to vo svojich rukách už, lebo na ostatnom ihrisku sa hral zápas a je to ťažké vybrať z hlavy to, že to není úplne len o nás. A možno preto aj ten zápas bol taký hore-dole, kde sme v podstate nezačali moc nejako dobre, dostali sme gól a prehrávať v takomto zápase a myslieť na to, že to musíme zvrátiť, nie je ľahké. Myslím si, že v tomto dnešnom zápase zohrávala úloha psychika. Bolo na hráčoch vidno, že chceli postúpiť, chceli zápas vyhrať, len to tam niekedy v športe býva, že domáci dostanú gól, tomu, ktoré chce vyhrať, dostane gól a už to ide s psychikou dole, už sa prestane dariť. Ako samozrejme, hráčom nemôžu uprieť snahu. No, ten zápas by som ešte troška nehodnotil, ale chcem najskôr poďakovať túto Peťovi. Skvelý človek, fanúšik, nielen Devinskej. Pracuje pre nás aj ako usporiateľ, podporuje finančne klub ako človek, nečlen, ale fanúšik. Takže ešte raz mu za to veľmi ďakujem, Peťko. Verím, že sa stretneme aj v ďalšej sezóne. No a čo sa týka tej celej sezóny, tréner to už zhodnotil aj v kabine. Berem to tak, ako ide život. To znamená, že každá prehra nás niekam posúva.
aj keď šli sme do tej sezóny, že ju vyhráme, ale asi ešte taký pád z 3. do 5. ligy a hneď sa vrátiť, aj keď do 4. Nie sú tí hráči ešte tak pripravení, ešte nám možno treba dopiliť určité individuálne veci, ale ja sa verím, že sa to mužstvu podarí. A dali sme do seba všetko naozaj a ja si takisto myslím, že táto partia, ktorá je tam v tej šatni, to je niečo výnimočné proste a verím, že ostaneme pokope a že ten budúci rok nech už bude, v akej súťaži bude, ale budeme opäť bojovať za Devínsku a opäť budeme chcieť byť úspešní a samozrejme postúpiť alebo už o čo budeme hrať, ale budeme sa snažiť z celého srdca, lebo tento klub máme radi a preto tu aj ostávame, lebo tu chceme hrať.